Ahojte krásny deň vám všetkým prajem, vítam vás pri dnešnom videu na našom YouTube kanále stayunique.sk.cz Makeup Channel. No a dnešné video bude toto líčenie, ktoré na mne vidíte s našou novinkou na e-shope, a to je táto krásna nude paletka, zvonka krásna, znútra ju uvidíte za chvíľočku. Je to dokonalá nude paletka od značky Berry M, teda konkrétne Berry It All. Na našom e-shope pribudlo okrem tejto paletky viacero noviniek značky Berry M, ale ja som sa rozhodla, že dnes pre vás prevetrám práve túto, pretože si myslím, že táto zaujíma asi najviac z vás. Vo videu si ukážeme swatche tejto paletky, ako sa s ňou pracuje, nejaké moje dojmy, takže myslím si, že toto video by sa mohlo páčiť a dokonca si dovolím tvrdiť, že nebude extrémne dlhé. Vy to už vidíte, aké je dlhé, ale ja si myslím, že som sa dnes až tak nezakoktala a nezakecavala. Ja dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, pokiaľ áno, tak budem veľmi rada, ak nám zanecháte palec hore, a taktiež budem veľmi rada, ak nás neodoberáte, aby ste to napravili, ikonku na odber nájdete dole pod videom alebo v tomto rohu. No a keď nás začnete odoberať, nezmeškáte žiadne naše ďalšie video, takže tým by ste nás veľmi potešili. No a ja už bez ďalšieho veľkého kecania predávam slovo sama sebe a ideme si pozrieť tutoriál. Poďme sa už teda líčiť, a ja tu mám tú krásnu Berry Doll paletku od značky Berry M, ktorú keď takto otvorím, tak vidíte tie nádherné tóny. Čo mňa veľmi milo prekvapilo je, že tá paletka je oveľa menej teplá, ako som čakala. Ten stredný rad je taký teplejší, ale tie dva krajné rady sú také studenšie, takže nie je to taká tá klasická teplá paletka, ktorá aktuálne fičí. No a táto paletka, a hneď ako som ju videla, kričala moje meno, pretože ja milujem nude paletky, takže sa teším, čo s ňou vytvoríme, takže čo vy na to, keby sa už ideme konečne líčiť. Beriem si blendovací štetec a tento odtieň, ktorý sa volá Shroom. Idem s týmto tieňom do ohybu oka. Inak beriem tieňe, ja mám celkom ráda, tak dúfam, že aj táto paletka bude taká dobrá, ako boli tie ostatné. Pretože napríklad tie baked paletky Sandstorm alebo Shipwrecked sú naozaj skvelé, aj čo sa týka pigmentácie. Takže tie určite odporúčam, tak ja verím, že táto nebude výnimka. Zatiaľ chytá na to oko veľmi pekne, ja mám ako podklad zapudrovaný korektor. To je taký môj klasický podklad. A zatiaľ to funguje. Takže super. Tie tiene v paletke prašia, ale na oku nejak extrémne zatiaľ neopadávajú. Takže ak vám vadí, že tie tiene v paletke prašia, tak aby ste to vedeli. Mne to samozrejme nevadí. Mne je úplne jedno, čo sa s tými tieňmi deje v paletke. Hlavne, že sa s nimi dá vytvoriť pekné líčenie a že ten výsledok je taký, ako by som si to ja predstavovala. Takže trošku tie tiene navrstvím. Ja sa priznám, že studené farby nenosiam často, takže pre mňa to bude dnes taká zmena, a tuším, som presne toto hovorila minulé v tom videu, tak to hovorím opäť, aby ste vedeli, že naozaj je to pre mňa poriadna zmena. Ale musím povedať, že s tými tieňmi sa pracuje veľmi dobre, čo poviete. No a idem na ďalší krok, a tým bude, že si beriem čiernu kajalovú ceruzku od značky Berry M a idem si s ňou vytvoriť takú jemnú linku. A toto ste ma už videli robiť viackrát vo viacerých videách. To znamená, že ja si nanesiem tú ceruzku tesne k línii rias. Najprv takto. Rozmažem ju trošku, nech nie je taká tvrdá. Tieto ceruzky sa super rozmazávajú, aj to hovorím v každom videu, keď s nimi pracujem. A potom si nakreslím chvostík. Tentokrát ho nakreslím taký trošku kratší, pretože ho budem chcieť trošku potom tieňovať a tým pádom sa mi trošku natiahne, tak aby zase som ho nemala, neviem pokiaľ, po spánky. Amy Winehouse, a toto znova rozpracujem, to som si trošku sa vybrala, tak to utriem. Takéto niečo, veľmi jednoduché, nič nejaké veľmi komplikované, toto bude len taký môj podklad. A s týmto budem potom ďalej pracovať. A vidíte, že ja idem len ako keby do polky oka, pretože ja nechcem celé oko oramovať. Samozrejme, ak chcete, môžete. Ale ja to moc nepreferujem. A viete, na čo bude podľa mňa táto paletka skvelá? Podľa mňa toto bude krásna svadobná paletka, pretože tu máte veľmi pekné jemné tóny. A potom tu máte
takéto aj lesklé jemné tóny. Swatche si potom ešte ukážeme, ale tá paletka vyzerá podľa mňa veľmi dobre. Nikdy nie na zatvorené, aby som presne videla, kade ho ťahám. Potom sa vám nestane, že bude tá linka vyzerať dobre na zatvorenom oku a keď ho otvoríte, tak to bude úplne niečo strašné. Keď mám toto hotové, tak si beriem tento odtieň, volá sa Restore. Je to taká tmavá siva, nie je to úplne čierna. A vklepem si ho ako keby na tú linku. Idem s ním trošku širšie, ako mám tú linku. A na chvostík to vklepa, mám ten tieň takou, a takým zrezaným štetcom. A potom si zoberiem čistý štetec a začnem ten tieň jemne strácať. A práve týmto sa vám ten chvostík trošku natiahne a predloží. Práve preto som ho nechcela robiť taký extrémne dlhý. To isté na druhom oku. A zároveň tento tieň mi zafixuje tú ceruzku, takže sa mi nebude na 300% proste nebude hýbať. Čo chcem, pretože ak máte náhodou trošku padnutejšie viečka alebo masnejšie viečka, tak tieto ceruzky vám vždy odporúčam zafixovať, pretože sa môže stať, že by sa vám hýbali. Teraz si vezmem opäť tento odtieň Shroom na ten istý takýto tento roznazovací štetec a ešte ním prebehnem okraj tej linky. Ono to trošku ešte pomôže zjemniť tú tmavú farbu Restore. A ešte by som chcela vyskúšať túto Barely There farbu, tak si ju vezmem na blendovací štetec a navrstvím ju trošku do toho ohybu oka. To by tomu mohlo dať, hej, taký fialovkastejší nádych. A ja tú farbu najprv tam takto dám. Potom si ja zvykiem očistiť štetec len takto o ruku. A s čistým štetcom potom rozpracujem tú farbu. Dobre, to by mohlo byť. Potom si beriem tento odtieň O Naturel. Na prst si ho naberiem. A nanesiem ho na stred viečka a trošku ho stratím do strán. A zoberiem si opäť ten štetec, ktorým som tú linku strácala a trošku prebehnem tú spodnú hranu, aby mi neprekryl úplne tú linku, ktorú som tam pracne robila. Ale tie tiene chytajú úplne super. Ja musím povedať, že som nadšená z tej paletky, zatiaľ ju úplne zbožňujem. A trošku na prejasnenie oka si beriem tento odtieň Concealed, čo je taká jemne lesklá, svetlá, až taká rúžovkastá farba. A tu nanesiem takto do vnútorného kútika a to mi trošku prejasní celé to líčenie. A ten chyta tiež veľmi pekne aj štetcom. Ja ho trošku nanesiem aj pod najvyšší bod obočia. A potom čistým štetcom strátim jeho spodnú hranu, aby nebol taký extrémne výrazný. No čo poviete, mne sa to zatiaľ dosť páči, musím povedať, že podľa mňa to vyzerá dobre, tie tiene zatiaľ krásne chytali. Idem si teraz naniesť maskaru a rozhodnem sa, či chcem dávať niečo aj na spodnú linku, alebo nedáme nič. Ja som si dala maskaru a nedám nič na to spodné viečko, mne sa to takto veľmi páči, ja si myslím, že to vyzerá naozaj veľmi dobre. Ešte predtým, ako sa posunieme na pery, tak vám chcem túto paletku tak ako detailnejšie predstaviť. Takže tá paletka vyzerá takto, ona je zachytená dokopy vlastne touto gumičkou, to znamená, že ona nemá žiadny magnet, čo mne vôbec nevadí. Paletka nemá zrkadlo, taktiež mne to nevadí, ja sa nezvykiem líčiť teda zrkadlami z paletiek. Nájdete v nej 9 takýchto krásnych nude tónov. Potom je ešte Neon Lights paletka, ktorá je taká neonová. A toto je taká nude a je to teda
povedala by som, že taký môj favorit, ja proste milujem nude paletky, ja strašne ráda používam nude tiene, ako som kedysi milovala extrémne farby, tak teraz skôr si užívam práve tie nude zemité odtiene a napríklad toto líčenie by som povedala, že kľudne môže byť aj svadobné. No a samozrejme chcem vám ukázať aj swatche tejto paletky, takže poďme na to, takže ja si najprv naberiem na prsty tento prvý rad, a ktorý vám sem takto naswatchujem. Vidíte, že tie tieňe pekne chytajú, dokonca aj tá matná, čo vyrobiť studený matný odtieň dá naozaj zabrať, tak Berry M to podľa mňa zvládol úplne na jednotku s hviezdičkou. Ideme na ďalší rad, to budú tieto tri odtiene, takže poďme vyskúšať. 1, 2, 3, wow. Inak tie lesklé tiene sú úplne ako maslo, ale aj tie matné tiene sú také zamatové, také, nie sú také prehnane suché, ako ja som zvyknutá u lacnejších paletiek, takže toto musím veľmi pochváliť. No poďme na posledný rad. A poďme sa pozrieť na to. Wow. Táto v strede, to je taká modrá s takým, to je taká hnedá, s takým zelenomodrými odleskami, vyzerá úplne neskutočne, táto paletka vyzerá fakt krásne. A ak by ste s ňou chceli vidieť náhodou viac tutoriálov, tak nám dajte určite vedieť, pretože táto paletka je podľa mňa absolútne skvostná. A neviem ako vy, ale ja si ju beriem dnes domov a odporúčam vám všetkým, aby ste si túto paletku zabezpečili. Ak už máte dosť takých tých typických teplých oranžových červených paletiek, tak si myslím, že toto by vás mohlo celkom zaujať. No budem aj pokračovať na perách týchto studenších odtieňoch a beriem si ceruzku na obočie, ktorou si idem pery orámovať. To je taký môj trik, ktorý robím rada a často. No a na stred pier použijem Nabla Dreamy Matte Liquid Lipstick v odtieni Vanilla Queen. Nájsem ho takto do stredu pier a potom si vezmem nejaký štetec a rozpracujem ten rúž takto do bokov. No a beriem si ešte lesk od značky Nabla Shine Theory Lip Gloss v odtieni Renaissance a trošku ním prejdem pery, nech sú také lesklejšie. No týmto by sme to dnešné líčenie s našou novinkou Berry It All paletkou od značky Berry M ukončili. Ja dúfam, že sa vám toto líčenie páčilo. Je to také podľa mňa veľmi použiteľné líčenie, či už na bežný deň, ale napríklad, ako som spomínala, vo váš svadobný deň. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte nám vedieť dole do komentárov, s akými paletkami prípadne by ste chceli vidieť ďalšie líčenia. Veľmi rada vám vyjdem v ústrety, no a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne, ahojte!